Oblačná obloha pri teplotách od -1 do +5 stupňov. Keď si dlhodobo nevšímame náš nejaký nesprávny postoj voči životu, voči sebe. Áno, život na nás tlačí nejakými povinnosťami. Hej. Hier stali. Tá Agata Jurkačková si zobrala na pomoc aj knihu. Je to publikácia o Kmeťovej, ktorá vyšla v roku 2000. Slovenského muzikálu v réžii Jána Ďurovčíka. Najrýchlejší dopravný servis. Všetkých za volantom pozdravuje Anita. Polhodinku pred obedom hlásite veľa radarov. Rýchlosť si ustrážte na R1 medzi Zvolenom a Žiarom nad Hronom. Jazdí tam mobil. Obľúbené nezabudnutelné hity rockovej republiky. Sú naháňačky strašidiel. Toto by mal vidieť Old Shatterhand. A už sú preč. Sa opýta na čokoľvek a hostia povedia všetko.
mňa tesne pred zrútením ešte. Naozaj? To otvorili, áno, lebo ja som myslela, že zomrem. No počkaj, musíme povedať, že hovoríme o kabarete v otvorila Bratislave. som Red Cat kabaret, je to super, už sa to nejak akože etablovalo. Už to stojí na základoch. Áno, a teraz sa nám to tak pekne rozbehlo, že naozaj december, január sme mali vypredaný. Krása. No, teraz február už pomaličky tiež sa vypredáva, už to ľudia vedia, už sa vracajú sa, čo je úžasné, volajú ďalších ľudí, lebo je to celkom taký zážitok. Ale to vlastne bola inšpirácia, presne ak som došla po tom veľkom výlete zo Spojených štátov, tak som si bola v New Yorku napozerať nejaké veci a som si spomínala, Ježišok, ja som ten kabaret už chcela otvoriť, ja som na to už aj zabudla. A vtedy som sa vlastne vrátila a som začala, a to je presne to, že človek má nejakú myšlienku a odrazu, ak sa to má splniť, že mu život začne nahrávať tie situácie a odrazu, že tu je nejaký priestor, nechceš sa ísť na to povedať, a ja by som do toho išiel a vlastne sa to začalo takto spájať, lebo ja som to netlačila, ja hovorím, že uvidíme, že popozerám sa, nejak sa opýtam pár ľudí, musíme vytvoriť nejaký umelecký tím, samozrejme, bez toho to nejde. Asi ľudia tak myslia, lebo jak sme to otvorili, tak odrazu každý mal kabaret. Sa začali podniky tak volať meste. A ja hovorím, že áno, tak to chcem vidieť, akože, lebo viem, že aké to je ťažké, že to není o tom, že sa to tak volá, ale o tom, že vytvorí ten umelecký tím. Jasné, že to je proste strašne veľa roboty. A nie je to také ľahké hlavne vytvoriť, takže ten umelecký tím. No a nič, a postupne to sa to nejak do seba zapadávalo a našla som úžasnú manažerku Martinu Džačkovú, ktorá tiež dlhé roky v zahraničí a ona, že ide do toho, takže to bolo taký, akože, lebo to je veľmi dôležité, ten tím, ako keby za tým. A Vaša Pučika, čo je vlastne moje také kreatívne alter ego a režisér, umelecký šéf a to tak veľmi ako keby drží pokope. A jak sme boli my táto trojica, tak sme si povedali, že okej, že ideme do toho. No a vlastne bolo to hrozne ťažké. Je to totálny luxus, preto to ani vlastne nikde na svete v tomto koncepte neexistuje, lebo sú predstavenia kabaret, že niekde sa hrá jeden kabaret do kolečka. Moulin Rouge sa hrá jedno do kolečka. Áno, to je číselný program. Proste nemusíš sa s tým človekom, s ktorým si baviť, ale môžete spoločne sledovať nejaký program. Áno, na prvé rande úplne ideálne, nie? Áno. A zároveň vždycky otvárame nejaké témy v tých predstaveniach, čiže je to také, že naozaj tí ľudia potom debatujú, častokrát sa aj zoznámia, alebo je to veľmi intimný priestor, je tam 60 ľudí, sa tam zmestí maximálne, takže všetko to je také na kožu, že ten zážitok je taký osobný. No, takže... I told myself I'm done with Ricky K.